Videli sme ich. Najmenej 5 tých kretenov z Vasilkova a robili celú noc. Čo robili? Pripravovali trasu a tak. Odchádzam z Krivého. Počkaj. Premysli si to ešte. Ja takto prídem o najlepšieho človeka. Ako ťa mám presvedčiť? Ja cítim pašovaný tovar ako pes klobásu. Padáme, nech to nechytia. Zmeni za to, stoj! Vynie! Hranica. V piatok o 20.35 na Jojke.